ďakujem pekne všetkým, naozaj ďakujem všetkým, ktorí prišli a tie ľudia môžu byť a verím, že počasie nám vyšlo pekné, že si užite, zaspievate si, porozprávate sa a o rok budeme hody bez tých zábradlí. Ďakujem pekne všetkým. Tento deň týchto svetcov Kozmu Damiana je vlastne takým sviatkom našej farnosti, keďže náš kostol, farský kostol je zasvetený týmto dvom svätým.